Človek sa tu balí, prezlieka, v slipoch tom som tu behal a ľudia chodia po ulici. Dúfam, že sú tu aspoň zrkadlové sklá, aj keď sa tu zažne jedna lampa, tak neexistuje, aby fungovali. Tak mám to aj s výhľadom, teda obojsmerne to máme, aj oni to majú s výhľadom, aj my to máme s výhľadom. Väčšina barcelonských hotelov má výborné raňajky. Odporúčam tento čerstvý syr. Samozrejme šunku, pravú šunku, nie tú slovenskú, toto nejedzte, musíte určite jesť toto, alebo si dajte radšej túto. Rozmačkaná rajčina, to vám hneď ukážem. No odporúčam teda pekne si zohriať chlebíky, rozpoliť ich, potom pokvapkať olivovým olejom a na to dať rozmačkané rajčiny. Takže, kde kúpime lísky? Dobrý transport, normál. A ty máš miestnu SIM kartu? To je náš poschodiak. Ne. V7, fíha. Plaza Espania, nemusíme ani sledovať, kam pôjde, lebo ideme na konečnú. No, ukáž, ako to bolo. Ako to bolo? Bubo, ty rob, Ríša. Išiel, bude. Trikrát sa poklonil, zabrzil a palil dopreč. Ale videli sme ho aspoň, mám ho natočeného. Áno, bol to na správny bus, sme čakali 20 minút. Dobre, výborne, ideme teda ďalej. Pokus číslo 2. Aký je to pocit sedieť v autobuse? Poriadnej tlačovke, kde predstavia nejaký nový telefón, to vyzerá presne takto. Tu si môžete nafotiť napríklad dneska Huawei P10 alebo P10 Plus. A takisto aj nové hodinky Huawei Watch. Nemám naschvál mikrofón, aby ste počuli, aká to je naozajstná atmosféra. No, slovenský stánok, tu je to najveselšie aspoň. Marian Bell z Trendu sa zaujíma o nový produkt. Tak priatelia, zábava skončila. Utorok večer a ja idem z výstaviska definitívne preč. Nedeľa plná tlačoviek, pondelok, utorok zase premiér na výstave. Fóniesky sú plné informácie a plné živých fotografií, hlavne vďaka Lenke, Matejovi, Matúšovi a Tomášovi. Ďakujem. Na YouTube som zase zapomňal ja a ešte aj týždeň budem, takže YouTube kanál Fóniesky určite sledujte. A sledujte nás aj na Facebooku a na Instagrame, máme tam nový účet a je to celkom sranda. Majte sa.